páni, drahí hostia. Je mi potešením privítať vás na dnešnej finálnej záverečnej konferencii, ktorá je venovaná obnove a revitalizácii historického parku v Leteckých Rovniach. Dobrý deň, takže ja vás chcem prvom rade ako zástupca spoločnosti Rona privítať v priestoroch kaštieľa spoločnosti Rona a našej vzorkovne. Takže môžete si pozrieť aj naše aktuálne výrobky a potom môžeme prejsť do múzea, ktoré je súčasťou tohto projektu. Ja by som chcel hlavne poďakovať za ako partnera spoločnosť Rona mať možnosť byť súčasťou tohto projektu a hlavne by som chcel poďakovať ministerstvu, obci Letecké Rovne, potom norským umelcom, vďaka ktorým v spolupráci s našimi pracovníkmi vznikli perfektné diela, ktoré uvidíte. Keďže je to záverečná konferencia, tak sme vlastne vo finále, takže môžeme povedať, že projekt sa úspešne zrealizoval. Môžem povedať pár faktov, že teda tento projekt je implementovaný v rámci programu Kultúra, je financovaný z prostriedkov Európskeho hospodárskeho priestoru a prispievateľskými štátmi sú Norsko, Island a Lichtenštejnsko, a teda aj štátny rozpočet Slovenskej republiky. V mene Norského veľvyslanectva sa ešte raz teda ďakujem za možnosť byť tu s vami, aby sme mohli tak trochu spolu oslaviť tento výnimočný milník v implementácii vášho projektu. A chcel by som vám aj pogratulovať, pretože nie je veľa takých projektov, ktoré boli podporené, možno to by mohlo potvrdiť aj ministerstvo v tomto programovom období, ktoré by boli zamerané na rekonštrukciu alebo teda obnovu historických parkov. A veríme, že váš projekt môže aj inšpirovať ďalších a pritiahnuť možno aj ďalšie financie, ak ste už spomínali, že chcete pokračovať v ďalších aktivitách. Veľmi si vážime toho, že ste prišli, že ste si našli na náš čas. Máme za sebou jeden nádherný projekt, o ktorom sme ani nikdy nemysleli, že sa nám podarí aspoň do takejto fázy dotiahnuť. Už sme vo fázi toho, že chceme pokračovať ďalej a čiže tešíme sa na ďalšiu spoluprácu. Ja nebudem menovite menovať všetkých, lebo to nás ešte len čaká, ale myslím, že sa stretla skupina ľudí a nerobili sa to kvôli financiám, ale kvôli nadšeniu, a to nadšenie sa prenieslo aj do tej rekonštrukcie parku. Nice.